Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes si otestujeme tento materiál, vlnu, je to Creative Bubble od Rico Design. Vidíte, že má 50 gramov na 90 metrov a je špeciálne myslená, určená na špongie, hubky. Je to úplne niečo iné ako materiál bežnej vlny. Na dotyk je iná ako klasická vlna. Vidíte to už na pohľad, má také malé chlpky na tom hlavnom vlákne. Ukážem to takto na kameru. Dokonca sa to krásne trblieta. Veľmi sa mi to páči. A je to možno vhodné ako darček, keď také niečo vyrobíte tým, že je to krásne lesklé a trblietavé. Takto sú tie maličké vlákienka na tom hlavnom veľkom vlákne. To hlavné je hrubšie. Tieto sú také malé a jemné. Možno to vidíte, ako sú pripevnené tie maličké vlákna na hlavnom vlákne. No a je to určené na štvorku háčik alebo dvojky ihlice. Ja používam štvorku háčik. No a tu sú nakreslené takéto kruhy na balení. Sú zaujímavé. Je to podľa názvu Bubble. Asi teda myslené. Môže sa prať na 60, teda 60 stupňovej vode a je určená táto jedna na dve húbky. Jedna vlna na dve špongie. 100% polyester. Toto je farba 4 a mám tu ešte jednu farbu, takúto mentolovú, to je farba číslo 8. No a ja to hneď celé otestujem takto s vami. Nájdem si začiatok. Asi to takto radšej vyberiem. Tu je začiatok. Ó, tá vlna je krásna, hebká, jemná. A je taká trošku tvrdšia na dotyk. Dobre, začnem. Bežný začiatok a urobím si klasickú reťazku. No nie je to nepríjemné na prstoch, je to veľmi zaujímavé. Napriek tým malým vlákienkam to neštekli. Dobre sa s ňou háčkuje. To sa mi tu zošmyklo. Pokračujem. A teda to hlavné vlákno ľahko rozlíšiť. A krásne vidieť, čo sme uháčkovali pomedzi tie malé vlákna. Tak toto vyzerá ako reťazka. Tak a teraz vyskúšame aj iné očka, nahodím a urobím polovičný stĺpik do ďalšieho očka znovu. Pekne vidieť miesto v pichu. Tak, takže nahodiť a cez všetky tri očka prevlečiem vlnu, tak to vyzerá potom polovičný stĺpik. Budem háčkovať teraz do konca. Tak tu je môj prvý riadok. Urobím dve reťazkové očka, otočím a v opačnom smere budem háčkovať naspäť. Nahodím a cez všetky tri očka háčkujem. Takže to je začiatok druhého riadku. Očka sa hľadajú úplne jednoducho. Takže s vlnou sa veľmi dobre háčkuje. A je to krásne. Páči sa mi, ako krásne vidieť uvoľnené stĺpiky. Tak
teraz budem pokračovať do konca. Vyskúšam aj zmeniť farbu s tou rúžovou vlnou. A potom urobíme test vo vode, samozrejme, keďže to bude húbka na umývanie. Tak, ako som sľúbila, tu je hotová húbka, špongia. Urobila som dva rúžové riadky a tri mentolové. Takto som to vystriedala všetko v polovičných stĺpikoch. No a tu mám vodu s prostriedkom na umývanie. A keď to namočím a pošúcham, je to super. Tie vlákna sa namočia a penia. Naozaj je to krásne. Voda sa dá krásne z toho potom vyžmýkať. No super, mne sa to veľmi páči. Som zvedavá na vaše názory, či ste už niečo podobné háčkovali, alebo to máte v pláne. Ak máte chuť, teda napíšte a pridajte palček hore. Možno sa chcete prihlásiť aj na odber kanála, budem sa veľmi tešiť. Uvidíme sa na budúce, ahoj.